Oktagon 51 v pražské O2 aréně už 29.12.2023. Daruj zážitek. Lístky v sítích Ticketmaster a Ticketportál. Gentlemen, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. Fight hard, fight fair. Touch your gloves, please. Step back in your corner. Se do toho opřeli. Angiček zatím testuje, jak se v oktagonu znovu chodí, protože přeci jenom ta roční pauza je vždycky na bojovníkovi znát, aby si načuchal trochu ty metry. A samozřejmě ví, že Juárez je nebezpečný především v úvodu prvního kola. Tady celé tři dny působil takovým uzavřeným dojmem. No, tak to doslova. Tak Engizek zostřelil Juáreza hned v prvom kole a patrične si to užíva vypredanou halou. Ladies and gentlemen, your referee has called a stop to the action after 1 minute 39 seconds in the very first round. And the winner by KO, Kerim Engicek! Zápas dvoch svetov. Svetov, pri ktorých bola minimálna šanca, že sa niekedy stretnú tvárou v tvár. Extrovert a introvert. Dva národy. Celebrita a legenda, ktorú poznajú všetci športoví fanúšikovia v Čechách a na Slovensku. A muž z Košíc, ktorý všetkých šokoval, keď na začiatku roka porazil Xaviera a o pár mesiacov neskôr sa stal dočasným šampiónom. Šampión Carlos Terminátor Vémola. A proti nemu slovenská jednotka poloťažkej váhy o právoplatný titul Pavol Robocop Langer. Dvojka rebríčka ľahkej váhy Mateusz Legierski sa postaví proti slovenskému obľúbencovi Karolovi Bomby Ryšavému. A chýbať samozrejme nebude ani legenda a jeden z najúspešnejších slovenských zápasníkov všetkých čias Ivan Buky Buchinger. Toto a o mnoho viac už 7.10. v Typos Arena, zimný štadión Ondreja Nepelu. Zaži Oktagon v Bratislave. Lístky v sieti Ticketportal.sk.